Už sme doteraz niekoľkokrát sa pozerali do prvého listu Korinťanom a tento list sme si zobrali, že ideme oddiel po oddiel, teda ideme radom a pozeráme sa na problémy, s ktorými sa borili, s ktorými zápasili Korinťania. A to, čo vlastne je pre nás dôležité, aby sme si uvedomili, že mnohé z týchto vecí, ktoré sú tu opísané, sú veci, s ktorými aj my dnes zápasíme. A to nám hovorí o tom, že hriech nie je novodobý výmysel. Hriech nie je niečo, s čím my dnes v 21. storočí zápasíme, ale hriech je to, s čím človek od stvorenia zápasí. Lebo netrvalo dlho, kým prvý človek nepadol do hriechu. Bez ohľadu, že všetky podmienky boli úplne dokonalé, ale človek predsa len padol do hriechu. O čo viacej my, ktorí nemáme dokonalé podmienky, aké mali prví ľudia, o čo ľahšie je, aby sme my sklzli do pokušenia. A že by sme my žili takým životom, ktorý neoslavuje Pána. Ale za to máme slovo Božie, ktoré nás usmerňuje, ktoré nám ukazuje, ktorou cestou máme ísť, na aký spôsob máme žiť, ako máme svoj život žiť tak, aby sme sa chránili pred vecmi, pred ktorými nám Pán hovorí, aby sme unikali, aj pred ktorými chce, aby sme sa chránili. Apoštol Pavel niekoľko tém, ktoré túto obrába, nie sú ľahké tieto témy, ale sú, verím, že užitočné pre nás, pretože nemusí len ísť o tie jednotlivé príklady, ktoré nachádzame v texte, ale aby sme pochopili ten správny princíp. Čo je to, čo Pán od nás žiada? Veľmi ľahko by sme to mohli urobiť tak, že si povieme všetko tak, ako je napísané od A do Ž, aby sme sa presne toho pridržiavali od slova do slova, tak, ako je to napísané, presne tak, aby sme sa pridržiavali. Ale veľmi rýchlo by sme znovu prišli k tomu, že mnohé veci nám slovo Božie nehovorí. O mnohých veciach slovo Božie nehovorí. Veci, s ktorými my dnes zápasíme, nie, že by hriech, nová vec bola hriechom, ale práve preto potrebujeme hľadať do slova Božieho, aby sme pochopili princíp, ako sa ja mám postaviť k veciam, za ktoré mi slovo Božie priamo nehovorí, čo je hriech a čo nie je hriech. Ale za to máme aj ďalšie príklady, kde nám je veľmi jasne pomenovaný hriech. Dnes snažíme si hovoriť, alebo teda mnohí ľudia si aj v cirkvi hovoria, ale to bolo kedysi. Dnešná doba je iná. A tak tieto veci to platili vtedy, ale neplatia dnes. V istom zmysle všetci my máme problém s určitými časťami zo slova Božieho. Niektoré sú nám ľahko zvládateľné, niektoré sú nám ťažšie zvládateľné. A tie, ktoré sú nám ľahko zvládateľné, tak si hovoríme, áno, to platí aj dnes, ale tie, ktoré sú ťažšie zvládateľné, tak si hovoríme, že to bolo pre tých kedysi dávno, ale my máme v tom slobodu. V tomto musíme byť veľmi opatrní, aby potrebujeme veľa múdrosti od Pána, že by sme vedeli veci pomenovať správnym menom, ale zároveň potrebujeme sa naučiť aj na takýto spôsob žiť jeden s druhým alebo správať sa jeden k druhému. Nie s osudzovaním, nie v tom, že sa hneď delíme, že sa hneď hádame, že hneď robíme nejaké konflikty, ako vidíme, že to bolo v Korinte problém. Ale o tom by mala byť cirkev ako miesto, na ktorom človek nájde pomoc. Miesto, na ktorom Pán sa stretne, teda na ktorom sa človek stretne s Pánom a na ktorom človek môže prežiť akúsi úľavu, oslobodenie od hriechov. Pán Ježiš nám cez svoje slovo hovorí a viackrát opakoval, že kto má uši, nech počúva, čo Duch hovorí cirkvám. Tak chceme mať uši aj dnes, aj každý deň, aby sme počúvali, čo nám slovo Božie hovorí a aby sme nielen počúvali tak, že nám to vojde na jedno ucho a vyjde, ale aby sme aj poslúchali, aby sme podľa týchto slov aj žili. Takže dnes si prečítame z prvého listu Korinťanom zo 6. kapitoly, druhú polovicu tejto kapitoly od 12. až po 20. verš. Prvý list Korinťanom zo 6. kapitoly prečítame od 12. verša, kde čítame takto. Všetko smiem,
No nie všetko mi osoží. Všetko smiem, ale ja sa ničím nedám zotročiť. Pokrmy sú pre žalúdok a žalúdok pre pokrmy. Boh však obráti i jedno i druhé navnivoč. No telo nie je pre smilstvo. Je pre Pána a Pán pre telo. Boh však vzkriesil Pána a aj nás vzkriesi svojou mocou. Neviete azda, že vaše tela sú Kristovými údmi? Mám teda z Kristových urobiť údy smilnice? Rozhodne nie. Alebo či neviete, že kto sa oddáva smilnici, je s ňou jedno telo? Veď sa aj hovorí, budú dvaja jedno telo. Kto sa však oddáva Pánovi, je s ním jeden duch. Varujte sa smilstva. Každý hriech, ktorého sa človek dopustí, je mimo tela. Kto však smilní, hreší proti vlastnému telu. A varí, neviete, že nepatríte sebe, ale že vaše telo je chrámom Svätého Ducha, ktorý vo vás prebýva a ktorého máte od Boha. Boli ste draho kúpení. Oslavujte teda Boha vo svojom tele. Toľko prečítané zo slova Božieho. Predtým, ako si vôbec všimneme, čo nám tento oddiel hovorí, chcem, aby sme si všimli dve veci, ktoré tuto apoštol Pavel hovorí. Na prvom mieste on hovorí, že sme Kristovými údmi, teda vaše tela sú Kristovými údmi, a neskôr hovorí, že vaše telo je chrámom Svätého Ducha. Aj napriek ťažkostiam alebo problémom, s ktorými tento zbor zápasil, alebo s ktorými títo ľudia zápasili, on im chcel znovu poukázať, vy patríte Pánovi, vy ste Pánovi, ale vy patríte aj jeden druhému, ale toto sú veci, ktoré ešte stále vo vašom živote potrebujete napraviť. Toto sú ešte stále veci, s ktorými potrebujete rozčistiť. Táto prvá polovica 6. kapitoly ako keby bola trošku vsunutá, kde v 5. kapitole sme hovorili o tom, ako sa dopúšťali v tomto zbore aj určitého smilstva. A teraz pokračuje a hovorí aj o... Čiastočne teda sa venuje aj tejto téme, kde hovorí o smilstve. Ale znovu, tento princíp, ktorý tuto nachádzame, v podstate platí pre ktorýkoľvek iný hriech. V 9. až 11. verši, teda v predchádzajúcom oddieli, ktorý sme preberali minule, apoštol Pavel veľmi tak ostro hovorí, že neviete vari, že nespravodliví nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. A potom vymenúva určité kategórie ľudí, že smilníci, modloslúžobníci, cudzoložníci, prostitúti mužov, súložníci, zlodeji, lakomci, opilci, rúhači, vydierači nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. Týmito slovami on chcel poukázať, že áno, máme slabosti každý jeden z nás. A áno, máme veci, máme pokušenia, pod ktoré podľahneme. Ale on tuto hovorí o stav človeka, ktorý vedomý je toho všetkého, čo slovo Božie hovorí, ale vedome žije v takomto živote, v takomto hriechu. Teda hovorí o hriechu, v ktorom zotrvávame, ktorý nevyznávame. O takýchto veciach apoštol Pavel tuto hovorí. Poukazuje, že toto nie je dobre. Ktorékoľvek z týchto vecí, ak by sme sa prepoznali, ak zotrvávame v tom, potrebujeme to vyznať a potrebujeme zanechať to za sebou a ísť za Pánom. Pretože Pán nás chce očistiť, Pán nás chce oslobodiť, Pán nám chce dať nový život. Ale to urobí len, ak mu my dovolíme. Len, ak my sa odovzdáme jemu. Len, ak my si povieme, Pane, ja chcem, aby si ty bol aj môjim pánom. Lebo na takýto spôsob my hovoríme, že my sami chceme byť svojim pánom. Ale znovu opakujem, ako toto píše, že vy ste, on hovorí, že vaše tela sú údy Kristove a ešte potom ďalej, aj vaše telo je chrámom Svätého Ducha. Inými slovami, ak ja chcem žiť pre Pána, ak sa hlásim ku Pánovi Ježišovi Kristovi, ja už nepatrím sebe. Ja nie som sám svoj pán, ale Boh je môjim pánom. Boh je ten, ktorý riadi, ktorý vedie môj život. Nie v tom zmysle, že ako nejaký robot a že ja konám presne podľa nejakých predpisov, ktoré sú mi vsunuté v nejaké komandy, ale Pán nám dáva slobodu, ale
Apoštol Pavel aj v tomto oddeli nám chce poukázať, chce hovoriť aj o tej slobode, že čo to vlastne znamená. Zbor v Korinte odišiel do jedného extrému, a to je, že v tej slobode, o ktorej aj Apoštol Pavel viackrát hovoril, že v tejto slobode oni odišli tak ďaleko, že si povedali, všetko môžem, všetko mi je dovolené, všetko môžem robiť, lebo to, čo robím s mojim telom, sa týka môjho tela a ono aj tak pôjde do zemi. Aj tak sa to telo rozloží, ale to, čo ja robím v spojení s Bohom, to je dôležité. A teda moje telo a môj duch, to sú oddelené veci, nejdu jedno s druhým, takže ja môžem robiť, čo len chcem. Toto samozrejme apoštol Pavel hovorí, že nie je dobrý prístup. Lebo on hneď hovorí, už len aj z toho ľudského hľadiska si musíme uvedomiť, že toto nie je dobré, lebo nie všetko, čo môžem urobiť, je pre mňa dobré. Napríklad, že nikde neexistuje zákon, ktorý by mi povedal, že nesmiem zjesť kilo cukra na deň. Neexistuje taký zákon. Žiadne obmedzenie o tom neexistuje, alebo všeobecne, že neexistuje obmedzenie, koľko ja môžem jesť za jeden deň. Ale ak by som do roka, a čo do roka, len do mesiaca, keby som každý deň zjedol kilo cukra, by to ovplyvnilo moje telo. To by ma mohlo zabiť. To by ma mohlo priamo, že zabiť. Je mi to dovolené? Absolutne dovolené. Mi to osoží? Neosoží. Ba ešte mi to môže urobiť aj veľmi zlé. O takýchto veciach apoštol Pavel hovorí, že v tej slobode, o ktorej sa hovorí, o ktorej aj on hovorí, musíme, teda, keď rozmýšľame o slobode, musíme byť veľmi opatrní, že by sme v tej svojej slobode neodišli príliš ďaleko. A že by sme na tento spôsob aj išli priamo proti slovu Božiemu. V cirkvi sa častokrát ide z jedného extrému do druhého. V tomto prípade vidíme, že tento extrém bol, že takto hovorila kultúra, takto môžeme aj my robiť. My by sme to mohli dnes povedať, že pozrieť sa, čo dnešná kultúra, dnešný svet, čo považuje za normálne, tak potom, že by sme aj my tieto veci robili. Ale dokonca aj mnohí ľudia, ktorí vôbec neveria v Boha, jasne poukazujú na mnohé prvky v našej kultúre, v našej mentalite, ktoré nie sú dobré, ktoré sú zhubné, ako pre jednotlivcov, tak aj pre národ. Veľmi je ťažko potom tak subjektívne rozoberať, že čo je vlastne dobre a čo nie je dobre. Lebo pre jedného človeka je všetko dovolené, pre druhého človeka nič nie je dovolené. Tak koho budeme počúvať? No nebudeme ani jedného človeka počúvať, ani druhého človeka počúvať, ale chceme počúvať, čo slovo Božie hovorí. Ale za to, ak by sme zobrali slovo Božie, tak veľakrát cirkev ide do celkom opačného extrému, a že veľmi prísne určujú sa rôzne pravidlá a keď niekto poklesne do hriechu, taký človek býva označený na celý život a ako keby už viacej neexistovala žiadna milosť. Ani jeden extrém, ani druhý extrém nie je dobrý. Ale potrebujeme si, alebo chceme sa naučiť, čo to vlastne znamená sloboda, o ktorej apoštol Pavel hovorí, o ktorej slovo Božie hovorí, aby sme si uvedomili, ako ja mám vôbec žiť tak, aby som žil v rámcoch, ktoré mi Boh dáva. V Korinte celá spoločnosť bola skazená. Mesto, o tom sme si aj niečo hovorili, že samotné mesto bolo také prevrátené a cirkev v tomto zdá sa, že podľahla, že aj oni začali na takýto spôsob žiť. A apoštol Pavel vraví, že takéto veci potrebujú zanechať za sebou a veľmi jasne im hovorí, že také správanie je hriešne. Je veľa vecí, o ktorých im on hovorí, ktoré zdá sa nepochopili, že majú zanechať so sebou, keď opúšťajú tento svet a keď prichádzajú do cirkvi. A on jasne to hovorí, vidíme, že to niektorí naozaj aj opustili, keď hovorí, vymenúva všetkých týchto a hovorí, a takými tu ste niektorí aj vy boli. To znamená, že existuje východisko, existuje vyslobodenie z každej tejto kategórie, o ktorej apoštol Pavel hovorí.
existuje východisko. Ale to východisko vedie k tomu, že ja zanechám ten spôsob života. Že oľutujem hriech, ktorý som urobil a viacej sa už do toho nevraciam. My sme ako ľudstvo všetci zlomení, všetci sme hriešní. Toto je naše pozadie. Všetci sme v tom rovnakom postavení pred Pánom, ale zároveň toto nám apoštol Pavel na mnohých miestach potvrdzuje, aj slovo Božie, ale zároveň nám aj tuto apoštol Pavel hovorí, ale sme boli obmytí, boli sme očistení. To znamená, že hoci sme slabí, hoci zápasíme, hoci padáme, v tomto nie je naša identita. V tomto nie je naša identita. Ak by som ja mal problém s tým, že možno kradnem, alebo ktorýkoľvek z týchto príkladov, aby som zobral, tak ja nebudem trvať na tom, že toto je moja identita a ja nemôžem s tým nič urobiť. Keď prečítam, že slovo Božie mi hovorí, neukradneš, ja mám povedať, Pane, ja chcem sa toho vzdať. Ja chcem toto opustiť. Ja už nechcem, aby toto bolo diel mojho života, aby toto bola moja identita. Ja chcem byť nové stvorenie v tebe. To znamená, že aj keď si uvedomujeme svoju slabosť, keď si uvedomujeme, že máme ťažkosti, do ktorých prichádzame v živote, že všetci máme pokušenia, ale nedovolíme, že by hriech panoval nad nami. Máme iného pána. Pán Ježiš Kristus je našim pánom. Ale toto trvá čas, kým si toto uvedomíme, kým prídeme k tomu, čo to znamená prejsť z tmy do svetla. Čo to znamená žiť vo svete a žiť tak, ako tento svet si žiada a čo to potom znamená žiť, ako Pán od nás očakáva. Ale jednu vec nesmieme nikdy zabudnúť a to je, že Pán zvíťazil. Mnohí ľudia si aj dnes pripomínajú vzkriesenie Pána Ježiša Krista a v skutočnosti toto naozaj potrebuje každý deň byť v našich myšlienkách. Že Pán vstal z mŕtvych. On zvíťazil nad hriechom, zvíťazil nad smrťou a preto nachádzame mnohokrát v písme apoštol Pavel len sám desiatky krát opakuje, kto sme a čo sme v Kristovi. Aby sa nám to vrilo do mysle, aby to bol náš začiatočný bod. Ako keby nás chcel presvedčiť o tom, že kto sme Kristovi, aby sme potom takto začali aj žiť. Tento svet robí opačnú propagandu, že deti od samého narodenia, teda od ten školský systém, do ktorého zapadnú, nás učia, že sme vznikli od opíc. Že sme len trošku väčšie zvieratá ako ostatné zvieratá. A keď rokami počúvame túto myšlienku, my sme len zvieratá, my sme len vznikli od opíc, my sme len zvieratá, tak ako sa potom budeme správať? Budeme sa správať ako zvieratá. Ale ak budem počúvať, ak budem sebe opakovať, ak budem čítať slovo Božie, ktoré mi hovorí, ty si dieťa Božie, stvorené na obraz Boží, ty si dieťa Božie, ty si obmytý krvou Pána Ježiša Krista, ty si dieťa Božie, zachránené a vykúpené drahou krvou Spasiteľa, keď toto budem počúvať, tak ako potom budem žiť? Budem žiť tak, ako to nám hovorí, že budeme žiť ako hodní nášho povolania. Budeme ako deti Božie žiť. Keď počúvame, čo nám slovo Božie hovorí, potrebujeme premieňať svoju myseľ od rozmýšľania tohto sveta, ktoré hovorí, že my sme len zvieratá. A môžeme robiť, čo chceme, kedy chceme, s kým chceme, na akýkoľvek spôsob chceme. A nemusíme rozmýšľať o následkách. A slovo Božie nám hovorí, ešte ako potrebujeme rozmýšľať o následkách. Ešte ako potrebujeme si rozmyslieť, čo je to, čo hovoríme, aj čo je to, čo robíme. A potom, ktorá spoločnosť je krajšia? Alebo ktorá spoločnosť je taká, v ktorej budú vznikať menej problémov, aby som takto povedal. V tej, ktorej sa hlása, že môžeš robiť čokoľvek, kedy chceš, na akýkoľvek spôsob chceš, bez žiadneho obmedzenia, bez žiadneho rozmýšľania, dnes rob to, čo nemusíš zajtra, nečakaj na zajtra, už to dnes urob. Alebo druhé posolstvo, ktoré hovorí, že aby sme rozmýšľali o tom, čo rozprávame, aby sme rozmýšľali aj o následkách, ktoré prichádzajú. A že potrebujeme milovať svojho blížneho a že by sme uprednostňovali jeden druhého. Ktorá spoločnosť je taká, v ktorej môže vzniknúť harmónia
A v ktorej je spoločnosť, ktorá spoločnosť je tá, ktorej bude chaos, anarchia? To je jasné, že slovo Božie je to, ktoré nám dáva cestu u tej harmónii. Lenže tu je ten problém, o ktorý sa chytajú mnohí odporníci slova Božieho, ktorí hovorí, aha, no vidíte, aj v cirkvi sú problémy, veď by sme mohli aj na Korinťanov uprieť prst a povedať, že pozri, aký problém, ty mi tu rozprávaš o voľakej svetosti a pozri, akí boli Korinťania. Ty mi tu hovoríš o svetosti a pozri, čo sa robí v cirkvi. A odpoveď je na to veľmi ľahká. Toto je cieľ, toto je ideál, ktorý nám Boh dáva pre cirkev, ale ktorý je tu problém? Človek je nedokonalý. Tu je ľudský faktor, ten, ktorý je problém. Nie je problém Božie slovo, nie je problém Boh. Problém je človek, ktorý v svojej žiadostivosti nevie praktizovať aj zdržanlivosť, nevie praktizovať dobrotivosť, láskavosť a ktorékoľvek ešte iné z toho, čo nám slovo Božie nazýva ovocie ducha. Ale konkrétne pre tento oddiel nám je možno najdôležitejšia zdržanlivosť, sebazapieranie. A apoštol Pavel toto poukazuje, že keď sa nevieme zdržať niektorých vecí, keď chceme, daj razom, alebo sa proste budem hnevať, alebo budem neviem čo robiť, tu potom nastáva problém. Vy hovoríte, všetko smiem, všetko je mi dovolené, ale to je bláznivé. Na takýto spôsob pristupovať, toto je recept pre katastrofu. Áno, máme slobodu v Pánovi, ale ak Biblia niečo nazýva hriechom, tak ako my to máme nazývať? Tiež máme to nazývať hriechom. Ale máme slobodu mať v tých veciach, ktoré slovo Božie priamo nenazýva hriechom. Ak v Biblii niečo nie je priamo napísané, že je hriech, tak ako potom máme vedieť, či to máme robiť, alebo to nemáme robiť? No napríklad, môžeme si zobrať a urobiť celý zoznam tých vecí, toto sa smie, toto sa nesmie, takto sa máme obliecť, takto sa nesmieme obliecť, toto smieme jesť, toto nesmieme jesť, toto smieme piť, toto nesmieme piť, toľko smieme pracovať, toľko musíme čítať Bibliu denne, toľko sa musíme modliť a tak ďalej a tak ďalej. A si povieme, toto sú super pravidlá. Ale čo sme vlastne na tento spôsob spravili? Na tento spôsob, hoci ani jedna z týchto, všetky tieto veci môžu byť dobré, ale že nám Biblia nič k tomuto nevraví, k týmto veciam, my pridávame zákony, príkazy, zákazy k slovu Božiemu a vytvárame si akési zákonníctvo a to v skutočnosti potom vytvára skupinu nezrelých veriacich, ktorí potom nevedia rozlíšiť, čo je správne, čo je nesprávne. Nevedia rozsúdiť sami pre seba. Máme veľmi potom problematické situácie, v ktorých ľudia, ktorí len u trošku slobody prídu, hneď vzniká chaos v ich živote. My máme slobodu, ale ju nesmieme zneužívať. Máme slobodu. Pán nám dáva slobodu, ale nesmieme ju zneužívať. Apoštol Pavel hovorí, všetko smiem, ale nie všetko mi osoží. Dokonca mnohé z vecí, ktoré robíme, nás ničia, nás kazia. Priamo naše telo a to je možno to, čo aj vidíme. Ale oveľa nebezpečnejšie je, keď robíme niečo, čím ničíme aj vzťahy, ktoré máme. To sa nevidí a niekedy tie následky sú ďaleko siahle. Roky sú potrebné, že by sa videli následky, ale tie následky prídu. Všetko smiem, ale nie všetko mi osoží. Všetko smiem, ale nie je mne na prospech. Oni sa vodili asi tou logikou, že ak je každé jedlo čisté, takže aj každý telesný skutok je čistý. Lebo podľa toho chápania, ktoré aj vtedy existovalo, aj dnes, medzi základné telesné potreby človeka, to je, aby sa najedol, aby sa napil, aby spal, aj telesné obcovanie, aj ešte niektoré ďalšie veci, to patria medzi úplne tie najzákladnejšie potreby, fyziologické potreby, ktoré človek má. Tak podľa rozmýšľania zdá sa, že oni išli, ak som hladný, tak jem.
Keď som hladný, tak jem. Ak som smedný, tak nečakám týždeň, dva, ale jem, teda pijem v tej chvíli. Alebo teda, ak sa mi spí, tak čo robím? Nečakám dva týždne, ale spím. A podľa tej logiky, ak mám telesné potreby, ak potrebujem obcovať, nebudem čakať. Hneď, teraz, ktokoľvek, kdekoľvek, s kýmkoľvek. Ale toto vlastne sa vraciame k tomu, že spôsob, na ktorý nás aj tento svet učí, je, že aby sme boli doslova, že ako zvieratá. My zvieratá vidíme kdekoľvek na ulici, že robia veci, ale oni toho nie sú vedomí. Ak si my berieme príklad od zvierat, od psov alebo od niektorých iných, tak potom prečo si neberieme príklad aj v tom, že keď sa pes vráti k tomu, že by zjedol, čo zvrátil. To nám je hnusné. A prečo jedno robíme to, čo pes robí, a to druhé nerobíme? Lebo máme rozum, ktorý nám vraví, že to nie je dobré. A potom za toto, no týmto neškodím nikomu, nerobím nič zlé, tak poďme, komu robím zlé? Zvieratá nemajú byť našim príkladom. Ale na slovo Božie by malo byť pre nás tým vzorom, aby sme vedeli, čo máme robiť, na aký spôsob máme sa správať. Lebo aj toto, čo apoštol Pavel hovorí, že to samotné obcovanie nie je len telesná záležitosť, ako keď som hladný alebo smedný, ale on to vyzdvihuje na vyššiu úroveň a poukazuje, že je tam niečo oveľa hlbšie. On hovorí, že dvaja sa stávajú jedným telom. To bolo od samého začiatku takto napísané. Nie je tak, že môžeme sa do toho púšťať, že skákať z postele do postele. Toto nie je princíp, s ktorým môžeme súhlasiť. Toto nie je dobrá cesta. Boh nás na taký spôsob stvoril, aby sme svoje telo používali na správny spôsob. A keď to nerobíme, tak ubližujeme aj sebe, ale ubližujeme aj iným. Dnes už aj psychológovia zo sveta, sekulárni psychológovia prišli k tomu, že sexuálna neviazanosť spôsobuje poškodenia v mozgu. Že príde k akémusi otupeniu pocitov a to ovplyvňuje aj schopnosť nadviazať vzťah s iným človekom. Tým sa narušuje aj vernosť a už to ide potom ku katastrofálnym výsledkom. To znamená, že čím viacej sa upúšťam do neviazaného sexuálneho vzťahu, čo bol problém aj v Korinte, tým horšie robím sebe a v tom, že moje telo ja používam za niečo, za čo ho Boh nestvoril, ale samým tým sa narušujú aj vzťahy, ktoré som mal. A podľa toho jedného psychologa, autora som našiel, že povedal, že neschopnosť nadviazať vzťah, ktorý vychádza z tohto procesu, tejto neviazanosti, že môžeme prirovnať ku selotépu, ktorý sme pokúsili niekoľkokrát zalepiť a potom odlepiť a tak, keď to urobíme 10 krát, už to viacej nebude lepiť. A už to nie je dobrý selotép. Toto hovoria ľudia, ktorí vôbec so slovom Božím nemajú nič spoločné. Sekulárni psychológovia sú vedomí, že takýto spôsob života prináša poškodenia, priamo že poškodenia na mozgu. Takže sloboda, o ktorej apoštol Pavel hovorí, áno, všetko smiem, ale musím dávať pozor, čo je to, čo mi je naozaj k úžitku a čo je to, čo nie je mi k úžitku. Mám slobodu, ale nás Pán cez svoje slovo chce ochrániť, chce nám pomôcť, aby nás ochránil pred mnohými ťažkosťami, pred mnohými zlými následkami. Cez toto apoštol Pavel nám chce povedať, že ak chceme patriť Pánovi, aby On bol našim Pánom, potrebujeme sa podriadiť Jemu. Potrebujeme aj svoje telo podriadiť Jemu. On hovorí, veď nás draho kúpil. Ako som aj na začiatku povedal, na jednom mieste apoštol Pavel hovorí, že my sme Kristovými údmi, teda naše telo je Kristovým údom a na druhom mieste hovorí, je chrámom Svätého Ducha. Inými slovami, ak patrím Bohu, ak chcem patriť Bohu, tak budem celý patriť. Budem akoby celý ponorený do Jeho lásky, do Jeho prítomnosti. Ja nemôžem povedať, len 95% Pane patrí Tebe a týchto 5% ešte si nechám, aby som si ja ešte robil, čo len chcem. A dnešné
mnohé hnutia, aj dnešné feministické hnutie, ktoré aj do cirkvi preniklo, tvrdí presný opak toho, že zdržanlivosť je utláčanie. Cirkev utláča a potrebujeme sa boriť proti utláčaniu, potrebujeme hlásať slobodu a tak ďalej a tak ďalej. Mne nikto nesmie povedať, čo ja smiem, čo ja nesmiem robiť. Kto si ty, aby si ma súdil? Toto sú slová, ktoré veľmi často odznievajú vtedy, keď sa snažíme čokoľvek povedať. Nesúď, aby si nebol súdený. Tak. Píše v Biblii, nesúď, aby si nebol súdený, ale Pán je ten, ktorý nás súdi. Pán a my, ako tí, ktorí patríme Pánovi, máme taktiež právo povedať, toto je hriech. Lenže veľakrát tu problém, prečo, ktorý ďalší vzniká, je, že veľakrát ľudia z cirkvi, ktorí poukazujú a hovoria o hriechu, robia to na taký spôsob, že to presne znieje tak, ako by to nemalo byť. A v tom potrebujeme mať naozaj veľkú múdrosť, aby sme vedeli povedať človekovi, človeče, máš problém. Máš prítomný hriech, ktorý musíš zo svojho života odstrániť. To je to, čo apoštol Pavel sa snaží aj cez tento list, aj cez mnohé ďalšie listy poukázať ľuďom v prvom, teda kresťanom v prvom storočí. Ľudia, máte problém. Ale nemôžeme povedať, že apoštol Pavel súdil. On len prenášal to, čo Pán Ježiš hovoril. A tak aj my sme pozvaní, aby sme prví my žili podľa slova Božieho, ale zároveň, že by sme aj boli príklad pre iných ľudí, ale zároveň, že by sme sa aj rozprávali s nimi. Nie, že by sme pokyvovali prstom nad nimi a hovorili, toto nesmieš, toto smieš, toto nesmieš, toto smieš. Alebo ako si toto mohol a neviem, a nejaké iné slova, aby sme používali. Ale aby sme jeden druhému pomáhali v tom, aby sme v tej slobode zotrvali čistí. Aby sme v tej slobode, ktorá nám je daná, aby sme zostali pred Pánom aj pred ľuďmi čistí. My sme súčasťou Kristovho tela. Toto, že aj apoštol Pavel hovorí, že sme Kristovými údmi, nám má znamenať niečo veľmi vzácne. Ako to budeme vidieť aj neskôr. Tie údy v Kristovom tele jeden druhému neodporujú, ale slúžia. Jeden úd nemôže bez druhého, ako aj na našom tele. Ktorúkoľvek časť tela, keby sme vybrali, keby sme odstránili, celé telo by trpelo. A tak aj keď telo začne zápasiť jedno proti druhému, keď telo začne zápasiť, boriť sa jeden orgán proti druhému, vtedy nás môže prísť k veľkému porušeniu, k veľkej chorobe, dokonca aj k smrti. Ale vtedy, keď telo funguje v harmónii, vtedy je to správny princíp. A zároveň, keď to, taktiež keď pozrieme cirkev ako miesto, kde my sme jeden druhému údmi, my sme vyzvaní, aby sme jeden druhého podporovali. Aby sme jeden za druhého sa modlili. Aby sme jeden druhého podržiavali. Aby sme jeden druhému dobrorečili. Nie, že by sme odsudzovali, nie, že by sme zlorečili, nie, že by sme neviem, sa delili na taký spôsob, ako to robili Korinťania, ale aby sme jednotní kráčali za Pánom každý deň. Áno, všetko smieme, všetko môžeme, aj apoštol Pavel toto potvrdzuje, ale zároveň si musíme uvedomiť, že nie všetko mi osoží. Mnohé veci dokonca mi priamo prinášajú skazu do môjho života. Ak mi niečo prináša skazu, prečo by som to robil? Či už v telesnom zmysle, alebo v duchovnom zmysle. By som povedal, že o čo viacej v duchovnom zmysle, lebo ak niečo robím svojmu telu, keď zomriem, tak to je koniec. Ale ak ja uškodím svojej duši, ak uškodím svojmu duchu, to bude mať večné následky. A nech nám tom Pán pomôže, aby nás každý deň viedol k tomu, aby sme si uvedomovali túto skutočnosť, že patríme Pánovi. A ak chceme patriť Pánovi, potrebujeme žiť život, ktorý bude čistý. Život, ktorý bude svätý, ktorý bude oddelený pre Pána. Lebo jedine na taký spôsob aj cirkev môže prísť do toho bodu, že povieme,
že sme eliminovali hriech, ktorý je prítomný medzi nami. Ale že by to bol prípad, potrebujeme každý jeden z nás sa do toho zapojiť. Aby sme na ten spôsob skutočne svietili aj ako jednotlivci, aj ako zbor. Aby Pán skrze všetko, čo činíme, bol oslávený. A tak nech naozaj On, Pán, ktorý nás zachránil, ktorý nás vykúpil, ktorý nás draho kúpil svojou krvou, nech naozaj nemusí byť zarmútený z našich životov, z nášho správania, ale nech bude oslávený ako v našom tele, tak aj v našom duchu. Aby vo všetkom, čo činíme, Pán bol viditeľný a oslávený. Amen. Amen.